Výsledková sezóna je v plnom prúde. Spoločnosti ako Google, Meta Platforms, PayPal či Luckin Cafe zverejnili svoje štvrťročné výsledky. Toto je veľmi dôležitý týždeň, keďže výsledky týchto spoločností nám určujú budúci smer akciového trhu. V dnešnom videu sa pozrieme na výsledky týchto štyroch spoločností. Poviem vám, ktorá z nich úplne zničila nielen moje očakávania a kľudne môže v najbližších rokoch narásť aj o viac ako 100%. Preto iste pozerajte až do konca tohto videa. A určite hoďte like a odber na tento kanál, aby vám neunikla žiadna ďalšia epizóda. Začíname klasicky rýchlym updateom portfólia. Ako môžete vidieť, za dnešný deň sme hore 1,69%, čo je lepšie ako všetky indexy, keďže S&P 100 je dole 1,5%, Nasdaq je dole 2,3% a my sme hore 1,69%, čo je nejakých $400. Celková hodnota portfólia je aktuálne $30 517, z čoho približne $1,100 tvorí hotovosť. Ako môžete vidieť, tak od posledného videa sme išli hore na hodnote o viac ako $1,000 a to z dôvodu toho, že spoločnosti oznamovali svoje výsledky a veľa z nich prekvapilo. Začneme Google, pretože je to moja najmenšia investícia spomedzi tých, ktoré tento týždeň oznámili výsledky. Google opäť nezaostal nič dlžný svojej povesti a prekonal všetky očakávania. Zisk na akciu dosiahol $2,12, zatiaľ čo očakávania boli nastavené na $1,85, čo predstavuje 15% rozdiel. Tržby dosiahli hodnotu $88 miliárd oproti predpokladaným 86 miliardám, čo je približne o 2% viac, nech sa očakávalo. Medziročne je to nárast až o 15% a nárast zisku je z 19 miliard na neuveriteľných 26 miliard dolárov. Pri pohľade na tržby podľa segmentov vidíme, že všetky segmenty výrazne rástli, ale najsilnejšie sa darilo cloudu. Tržby z tejto oblasti vzrástli medziročne o 35%, z 8,4 miliard dolárov na 11,3 miliardy dolárov. To je ohromný úspech, keďže cloudový biznis je známy vysokými maržami a preto sa o jeho podiel usilujú veľké spoločnosti ako Amazon, Microsoft či Alibaba. Tento trh je navyše nesmierne atraktívny, pretože rýchlo rastie a s pokračujúcou digitalizáciou to bude len a len rásť. Je teda kľúčové, že Google dokázal prilákať toľko nových zákazníkov. Ďalšou výhodou cloudového biznisu je zákaznícka vernosť. Ak už firma investuje do cloudu, málo kedy sa rozhodne prejsť inám, keďže prechod všetkých dát je zložitý a nákladný. Google navyše tento náraz vysvetľuje tým, že do služby integroval AI doplnky, ktoré ju robia pre zákazníkov ešte atraktívnejšiu. Keď už sme pri tej AI, ďalšou zaujímavou vecou je, že implementácia AI do ich dennodenných aktivít už teraz pomáha Google znižovať náklady a očakáva sa, že znížia počet zamestnancov. Celkovo si však myslím, že to bol skvelý kvartál pre Google. Pre tak obrovskú firmu vzrast na tržbách o 15% a na zisku takmer 30% je skvelé. Aj preto je Google podľa mňa skvelou investíciou aj naďalej a zvažujem, že možno pár akcií prikúpim. Ale Google má aj isté prekážky pred sebou, na ktoré som veľmi zvedavý, ako zareaguje. Na túto tému mám samostatné video a ak ste ho ešte nevideli, určite si ho pozrite. Meta Platforms. Opäť skvelé výsledky s prekonaním všetkých hlavných metrík. Zisk na akciu dosiahol $6,03, čo je výrazne viac oproti očakávaným $5,20. Obrat bol o niečo vyšší ako prognózy a dosiahol $40,5 miliardy, čo predstavuje medziročný nárast o 19%. Čo je však dôležitejšie, vrátil sa nám rast aktívnych denných používateľov, ktorý vzrástol o 5% na 3,29 miliardy. Je fascinujúce, že len pred 2 rokmi bola Meta považovaná analytikmi za stagnujúcu firmu, ktorá smeruje do záhuby a postupne bude vytlačená TikTokom a inými konkurentmi. Napriek tomu Meta priniesla mimoriadne silné výsledky. Čo však investorov prekvapilo a až tak nepotešilo, bolo oznámenie o zvýšení investícií do AI pre nadchádzajúci rok. Mark Zuckerberg viackrát zdôraznil, ako kľúčovú rolu zohráva umelá inteligencia vo vývoji firmy a preto investície do AI významne rastú. V reakcii na to akcie Mety spadli približne o 3%. Úprimne toto bol skvelý výsledok. Ja som nakupoval Metu, keď stála $112 a bolo extrémne veľa negativity okolo. Karta sa obrátila a aj teraz pri cene takmer $600 ju väčšina analytikov označuje ako strong buy. Ja súhlasím, aj napriek 500% nárastu na cene si nemyslím, že by Meta bola drahá. Čo sa týka AI, ja vnímam pozitívne vyššie investície do AI, pretože iste hrajú obrovskú rolu v podnikaní a nechcem, aby Meta zaspala dobu.
Celkovo skvelé výsledky a tak ako som aj predpokladal v predošlom videu, že Meta prekvapí výsledkami, ale pravdepodobne cenu akcií negatívne ovplyvní výška investícií do AI alebo Metaverse. Presúvame sa na spoločnosť PayPal, druhá najväčšia investícia v mojom portfóliu v hodnote $6,000. PayPal prekonal očakávaný zisk na akciu. Očakávala sa $1,07, ale dovršil až $1,2 na akciu. Obrad už ale PayPal neprekonal, keďže sa očakávalo 7,89 miliardy, ale PayPal ohlásil len 7,85 miliardy dolárov. Nový CEO sa zameriava predovšetkým na profitabilný rast, preto miera rastu je len 6% medziročne. Toto sústredenie na profitabilný rast môžeme vidieť na operatívnej marži, ktorá bola 18,8%, čo prekonáva odhady, ktoré boli na úrovni 17,4%. Celkovo to zlé výsledky nie sú, firma rastie, aj keď len v jednociferných číslach. Ale pripomínam, že sa jedná o fintech firmu s PE pomerom 18 a vysokými buybackmi. Počet aktívnych používateľov stúpol o 1% ročne, čo sa nemusí zdať ako veľa, ale pri 432 miliónoch je to dosť. Dôvod, prečo PayPal padol až o 7% je to, že dali celkom slabý výhľad na štvrtý kvartál tohto roku. Aby som to zhrnul, celkovo PayPal rastie, aj keď pomalšie, no kompenzuje to celkom vysokým buybackom. Výsledky neboli strašné, ale ani nejako extra dobré. Nebyť toho slabšieho výhľadu je možné, že po týchto výsledkoch by akcie PayPal stúpli. Každopádne, podľa mňa je PayPal stále veľmi atraktívne ohodnotený a nemám dôvod predávať celú pozíciu. Ale z dôvodu vysokej koncentrácie je možné, že v rámci rebalancovania portfólia časť odpredám. A posledné, najviac prekvapujúce výsledky boli Luckin Coffee. Tieto výsledky boli tak brutálne, že až sám som tomu neveril. Akcie na túto správu zareagovali 13% rastom. A aby som pripomenul, jedná sa o moju najväčšiu investíciu v hodnote $8,500. Celkové tržby Luckin Coffee vzrástli medziročne o 41,4% na 1,43 miliardy dolárov a pripísali si 35% nových aktívnych zákazníkov, čím sa dostali na úroveň 80 miliónov aktívnych zákazníkov, čo je slušné. No ešte podstatnejšie je dosiahnutý zisk a free cash flow. Firma za kvartál vygenerovala čistý zisk $222 miliónov, pričom jej trhová hodnota je 7 miliard dolárov. Ak si Luckin Coffee udrží podobný zisk počas 4 kvartálov, PE pomer sa pri aktuálnej cene akcií dostane na úroveň 7. Ako som spomínal v predchádzajúcich videách, Luckin Coffee vedie silný konkurenčný boj v Číne s inými kaviarňami. Tento boj stlačil marže nadol a spôsobil, že Luckin bol prvýkrát za 2 roky v kvartálnej strate. Situácia sa však obracia. Prevádzková marža, ktorá v roku 2022 bola 15%, čo je v čase nižšej konkurencie, klesla minulý rok na 13,4% a teraz sa vyšplhala späť na 15,1%, čo naznačuje, že konkurenčný tlak sa zmierňuje a Luckin pokračuje v raste. Pri raste ešte chvíľku zostaneme, pretože Luckin Coffee za rok takmer zdvojnásobila počet kaviarní z 13 000 na 21 000, teda nárast o 8 000 prevádzok za rok, čo je neuveriteľné. Ďalší faktor, ktorý dokazuje efektívnosť Luckin Coffee je čistá marža. Luckin Coffee ponúka výrazne lacnejšiu, často aj kvalitnejšiu kávu než Starbucks. Aj napriek tomu má vyššiu čistú maržu, teda 12,8% oproti 11,5%, čo má Starbucks, čo je akože úžasné. A aby dobrých správ nebolo málo, Luckin oznámil expanziu do USA, čo je celosvetovo najviac atraktívny trh. Analytici majú na tento krok zmiešané názory, no ja si myslím, že Luckinov model, rýchly, lacný a efektívny, má v USA veľký potenciál na úspech. Prvé lokality očakávam v New Yorku alebo v Kalifornii, v hustejšie obývaných mestách s vysokými priemernými príjmami a rýchlym životným štýlom, ktorý Luckin Coffee dokonale vyhovuje. Ak bude tento vstup úspešný, môžeme pokojne očakávať 100% nárast cien akcií. Aby som to zhrnul, Luckin si za rok pripísalo 8 000 nových kaviarní, rýchlo rastú, konkurenčný boj v Číne sa zmiernil a Luckin zvažuje vstup do amerického trhu. Toto je nielen obrovská príležitosť, ale aj investícia. Vstúpiť do takého trhu bude vyžadovať milióny dolárov, ale čo je ešte podstatnejšie, je, že ak vstúpia na americký trh, prospekty toho, aby boli akcie Luckin Coffee obchodovateľné na americkej burze, sa značne zvýšia. Takže za mňa skvelé správy. Akcia sa správa volatilne, na čo som si už ale zvykol.
Do ktorej z týchto firiem by ste sa investovali vy? Čo si myslíte? Podarí sa Luckynu vstúpiť na americký trh úspešne? To je už ale pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.